takto, Adam, Davidko, tuto. Oto sa Maťka, tu nespadne. Už sa môžete pustiť. Peťka a Adamko. A ja? Jano. Vianoce sa blížia, zima na nás dýcha, program cvičil, kto bol zdravý, ale aj kto kýchal. Sviatky síly, sviatky mieru, na dvere klopkajú, vaše milé detičky darček pre vás majú. Básničky, pesničky, veršik pre vás milí, nech sa páči pozrieť sa, čo sme pripravili.